ešte raz veľká gratulácia, to zaslúži veľký potles. Na to musí zbierať ocenenia. Tak, prešla by som teraz trochu k organizačným veciam. Dostali ste na registráciu katalóg a zaradenie ku kruhom. Keďže tu máme do 50 psíkov a niektorí z nich musia 5-krát vstúpiť do kruhu, čiže celkovo ich máme 250, tak posúdenie bude celkom náročné a máte pred vami veľmi náročný deň. Čísla idú po sebe, čiže vás prosím o kontrolu čísla pred vami, či stojí pri kruhu a automatický vstup. Nemáme tam vedúcich kruhov, nebudú vás vyzývať tak veľmi, áno, ako ste zvyknutí u nás. Čiže treba vstupovať podľa čísiel a kontrolovať tie čísla. V prípade, ak nebudete pri kruhu, tak vás vyzve zapisovateľ, vyzve vás, aby ste vstúpili. Vzhľadom na počet psíkov sme nezvolili ďalší personál ako vedúcich kruhov a zjednodušili sme s tým spôsob vstupu. K technickým veciam. Prosím, nezabúdajte na pitný režim vášho psíka. Toalety máme v budove hlavnej.